Ja ti musím niečo ukázať. Hip, hip, Sieg! Bože, jak môžete takto vyzerať? Ja proste tiež chcem takto vyzerať. Už mám dosť. No dobre ľudia, dnes začíname ďalšie videjko zo série, kde reagujem na váš gear. Je to konkrétne 5. diel. Som extrémne rád, že tieto videjka pozeráte. Posledné dve videjka išli extrémne bomby proste. V zľadnutiach, vo všetkom komentáre, všetko bolo tak ako má. A som za to extrémne vďačný. Ešte predtým, než začnem, vás vyzvem na to, aby ste dali odber. Jednoducho podporíš ty mňa extrémne, tebe to trvá 1 sekundu. Plus sa pripojíš do našej Airsoftovej a vlastne tejto celej YouTubeovej komunity, takže neprídeš ani o jedno videjko. V popisku nájdeš všetky moje ďalšie sociálne siete, Discord, Instagram a Kik, pretože tam možno budú niekedy streamy. Nejdem to už ďalej zdržiavať a ideme sa pozrieť na to, čo ste si pre mňa pripravili. Dobre ľudia, pokračujem odtiaľ, kde som minule skončil. Pokračujeme teda ďalej a ideme na ďalšieho používateľa menom Baru. Máme tu celkom dosť pekný multicomový gear, nejaká kombinácia s čiernou a vyzerá to celkom dosť fajn. Možno nejaké AR-ko určite s emelkovým predpažbím, nejaký tlmič, flashlighta tam je. Asi tu bude aj nejaká maska pod tou kuklou, teda určite. Pozrieme ďalšiu fotku a to nie je EOTech, je to niečo o dosť zaujímavejšie. Máš nejaké rýchlo upínanie na vestu, to je určite veľmi dobrá vec, veľmi pekne, asi tam máš aj nejaký back panel. Poďme ďalej. Tesi každopádne pozdravujem, fotka myslím, že z Bladisensu, že? Tesi máme celý multicam, Vesta, Novričová, tiež v multicame, parádne GBBR-ko, strieľal som toho, je to extrémna halus. Kebyže sú YouTube money, kúpime GBBR-ko. Už nám chýba len watch time na to, aby som z toho mohol niečo mať. Gear úplne fajn, Cygnus zároveň maska, inak ja som na to zabudol, dámy a páni. Máme tu takú jednu veľmi zaujímavú novinku. Oslovili ma Cygnus Armory, či by nechcel som kolab a ja že... Čo myslíš, že som povedal? Oficiálne, dámy a páni, spolupracujem s Cygnus Armory. Ak sa niečo bude dať vymyslieť aj pre vás s touto spoluprácou, pôjdem do toho, aby som vám niečo priniesol. Niečo vymyslel, ak to teda bude možné. Takže... stay tuned. Na to máš nejakú téničku, vodičkový gear, máš všetko, čo ti treba na to, aby si zahral. Poďme ďalej. Aidam 38. Adamko, HPAčkou ti je dobre, že? Tu máme custom stavanú zbraň od Vekasa. Jak môžete vidieť, majú dosť takto pomalovanú. Klasický hadičkár, čo ti poviem. Wannabe SG crew. Prepač. Druhá fotka, 2x2 pixel. V pohode, máme také fotky radi. Tieto helmy sa mi dosť páčia. To majú, myslím, že aj tie SG krúčkary. Môžeme takto vyskloňovať ten názov. Patrick. Čo tu máme? Novričová kamufláž? Je to nejaká novričová kamufláž? Je to dosť možné. Každopádne vidíme tu celú čiernu Freju 14 palcovú. Na nej LPVčko. Máme nejaký klobúk s antifogom. To je určite ten novričov. Na opasku možno bude nejaká... To je AAPčko, že? Yes, dobre. Na opasku máme AAPčko. OK, vyzerá to dosť dobre. Pekná fotka, kreatívna, to sa mi ľúbi. Pokračujeme. Sláďo, to meno mi je povedomé. Ty si bol v minulom videu, že? Úplne, že komplet všetko v multicame, ktoré sa dá. Kameraman, to je určite kamera Niceboy Vega 4. Určite teraz ti tu pleskem na obrazovku. 100% to je ona. Máš tu nejaké PTTčko. Tu máme nejaké slúchatečko. Dobre, podľa mňa fajn. A myslím, že na teba sme už reagovali. Ešte som dostal taký jeden nápad. Tí, čo máte vlastne kamery, či by ste chceli, že by som spravil reakciu na vaše ako keby videá alebo gameplaye? Čo si o tom myslíš? Ondora nám tu posiela fotku z Bladisensu. Chalani zo Shadeu majú väčšinou, myslím, teda podobné gíry. Teda určite viem o dvoch, že majú podobné a rovnaké. RPG. Každopádne vyzeráte dosť dobre, chalani. Dobrý tým máte, držte si to určite. Soty 99, OK, krásna fotka. Hneď na prvý pohľad vidím, že toto bude asi nejaké AAPčko v nejakom conversion kite, alebo veľmi dobre postavané. Taktiež gear vlastne celý do multicamu. Na hlave vidíme nejaké slúchatka aj s mikrofónom, možno to budú earmory, impacty, rukavice, molotok. Teba si pamätám, kámo. Ty si bol určite v starších videách. Na 100% istý. Vidím, že máš nejaké nočko. Je reálne, nie je reálne. My sa to asi nedozvieme, dokým nám to nenapíšeš. Podľa mňa úplne pohodička, Cygnus zároveň maska. Poďme ďalej. Tak to vám poviem. Ale ja neviem moc proste ohodnotiť na tomto gíre, keďže každý jeden z vás má vlastne nejaký chest rig, na ktorom má našivku Speedcube a potom máte dajmasky všetci. Neviem, čo mám moc na tom povedať, no. Matty is best nám sem fúkol parádnu profilovú fotku
aj v tom formáte, aj v tej kvalite. Každopádne vidíme tu nejaké AR-ko s M-lokovým predpažbím, nie je to nič extrémne prehnané, na to máme EOTech, vyzerá to, že celý gear bude mať do nejakého multicamového štýlu, čo sa týkalo, čo som vlastne pochopil asi z toho klobúčiku, aj z tej masky, aj z rukavic, tak asi to bude mať celé multicamové. Moc toho nevidím, ale takto to vyzerá celkom fajn, viacej bohužiaľ nevidím, no. Dano nám sem posiela jeho fantastickú fotku v týchto rúžových rukavicách, ktoré extrémne cením, extrémne obdivujem. Každopádne tiež má takéto fantastické GBR-ko, ježiš, to je také dobre z toho strieľať. On má veľmi pekný gear, mne sa ľúbi hlavne helma, celkom dosť dobrá, aj s tými sluchatkami. Jeho gear sme už pozerali v starších videách, myslím, ale vyzerá to celkom dosť dobre. Tiež má cignusku, tiež do multicamu. Zatiaľ sme nemali nič iné ako multicam. Raz sme mali Svejo na futbalovom ihrisku. To je safe, kámo. Vidíme nejaký kalach aj s nejakými drevenými prvkami. Teda aspoň vizuálne drevenými, či sú reálne drevené, bohužiaľ takto nezistím. Ale máme tu až aj inú kamufláž, keďže hore to vyzerá byť multicam, dole už to je asi digital slovenský, by som povedal. Pekný gear, vyzerá to fajn, celkom pekná fotka, na veľmi zaujímavom a kontroverznom mieste, ale ideme ďalej. Caps. No, tak tu máme nejaké Woodlandy s nejakou olivovou vestou. Už som aj v minulom videu Čaovi hovoril, daj si vestu vyššie. Keď si dáš takto dva prsty v takej nejakej výške, by si mal mať tú vestu. Samozrejme, netreba to mať úplne, že nejak extrémne dobre, ale je to určite lepšie ako takto nízko mať, pretože na páse by si už vestu absolútne nemal mať. Dobre, vidíme Delta Armory a podľa mňa si v takých začiatočných, takže neboj sa, to sa ešte rozbehne, peňaženka bude ešte veľakrát prázdna. Lil Hendrix, zaujímavá fotočka, gíry budú možno do nejakého ruského štýlu, každopádne celkom tmavé to mám, neviem ako to uvidíte vy potom, každopádne moc tam nevidím toho. Tento voľa viem, že má nejaký multicamic, kalach asi, áno, ale vyzerá to fajn, hlavne Čavo napravo, vyzerá dosť dobre, ľúbi sa mi to. Segu nám posielal fotečku z starých kasární u Ajnoroch, veľmi dobre to vyzerá, pekná fotka, zaujímavé zbrane, hlavne tento drum mechanism, to by som sa celkom bál. Dobre chalani, myslím, že na vás som aj reagoval v minulom videjku, ak sa nemýlim, takže podľa mňa fajn. A zase všetko do multicamu. Proste multicam je najviac populárny, no dobre. Kasper, ak to je kamera hore, je to veľmi zaujímavé miesto na to umiestniť si kameru tam, keď sa ti ten záber páči, je to len na tebe. Delta Armory, to je ten kolimátor na Risery. Máme tu konečne nejaký iný maskáč, tomu bude nejaký digitál, zase neviem aký, lebo maskáčok som úplne vymletý. A tá nová taktická vesta s nejakým batúštekom. Máme antifok, takže parádička. Máme druhú aj fotku a ten kolimátor mne osobne nešmakuje. Má strašne vole, ale ty máš nejak blízko hlavu pri tom kolíme. To vyzerá to fajn, poďme ďalej. A aj dám, znova kámo. Znova, však teba už sme to mali, tak ťa trošku prebehneme. Pozrieme len fotečky rýchlo. Táto je fajn a dosť dobrá fotka. Pekné fotečky. Svejo, teba sme už kúkali, ty si mal tú fotku na tom futbalovom ihrisku. Teraz máme zase fotku poďme v nejakom bežná dedinská cesta. Dobre, vyzerá to fajn, nemám čo vytknúť. Sushi, ale dobrá fotka zase. Hands down proste veľmi pekná fotka. Dano, no ukáž mi Dano, čo tu máme ešte fotky, teda Dano znova poslal ďalšie fotky. Poďme pozrieť, toto sú celkom zaujímavé fotky. Trošku sme sa tu hrali so svetlom, to sa mi ľúbi. Táto vyzerá úplne banger. Taká silueta s tými hviezdami. Taktický dopamín by som to nazval. Taktický dopamín si dáva. Dneska sa nejak opakujete ľudia, to čo má byť, ty kokos? Nejaké nočko a vieme sa viacej pozrieť na tú zbraň, čo vyzerá nejaká. Teba už sme hovorili. Poďme ďalej. Toto je geniálne. Toto je helma s flashlightou a shieldom. Že to nikoho skôr nenapadlo. No tak toto cením. Tak toto extrémne cením. Tak toto je brutálne. OK, ľudia, vy to ešte nevidíte. Ja to už vidím. Hell yeah. Áno, prosím, toto sú fotky, ktoré tu chcem vidieť. Hugo, prekvapil si. Tá fotka s tou plynovou maskou. Ďalšia fotka. Ježiš, jak tu ešte kvapka a tá voda. Noel, priprav sa. Pôjdeme fotiť. Tu máme nejaký veľmi zaujímavý maskáč, ktorý som ešte asi ani nevidel, ty kokos. Hore máme asi situovaný ten gear do nejakej olivovej vesta vtanovej a vidíme, že hráš teda brokovnicu. Tiež máš nejakú sekundárku. Pozrieme druhú zbraň. OK. Asi ako primárku teda bežíš Mark 18, by som povedal. Nejakou T1, flashlightou. Podľa mňa fajn gear. Vyzerá to pekne, hlavne gíry so šiltovkami sa celkom ľúbia, aby som si mohol jeden taký postavať. Jednoduchý gírik, máš všetko, čo ti treba, poďme ďalej. Adam, zás. Toto bola fotka za trest, že? Mi je ľúto. Tuto niekto extrémne navaril. Ty kokos. Pozrite sa sami proste. Čo je to vôbec za ty kokos, brutálnu vec. Extrém. Plídová maska, celý čierny gír.
brutálne halúzna zbraň a máme tu ešte ďalšie fotky od neho a pozrite sa na to. To jak vyzerá? Aj tá zbraň, ty kokos. Túto zbraň, keby vidím, takú 180-ku ste ešte od človeka žijúceho nevideli. Extrémne dobre to vyzerá. To mi extrémne chválim tieto fotky. Ďalej Fittipaldi. Tu máme nejaký gulomet. Inak si všimnite, aký obrovský gulomet a potom ten red dot na tom. Vyzerá tak vtipne, tak... Ale máme tam zavesenú aj nejaké asi AR-ko. Takto dve zbraň by som nechcel ťahať na sebe, fakt, že... Ale dobre, celý multikem vyzerá to fajn. Pozrieme si ďalšiu fotku. Kámo, vyzerá to dosť dobre. Danny má veľmi pekný gear a veľmi peknú fotku. Nejaké AR-ko postavené do HPAčky. TN-čku s nejakým magnifierom tam máme predtým. OK, to som aj ja si chcel pořídiť. Nejakú flashlightu tam máme a asi aj nejakú clipcamu. Vyzerá to, že tam má clipcamu. Veľmi pekná fotečka s nejakým backpanelikom. Všetko, čo tam má byť, tam je. Máme ešte ďalšiu fotku od neho. Tieto už sú viacej halúznejšie. Som si teraz nemal, že oni nemajú hlavy. Romanko nám posiela fotky. Romanko má veľmi pekný gear, musím povedať. Roman má veľmi pekný gear a naučil ma, ako si správne dať molečko na všetkých veciach, takže som to celý večer prenastavoval na každej jednej veci. Ďakujem. Ďakujem. Frostby 10. Frostby, ty ideš strašné bomby. V každom videu si bol. V každom videu doteraz. Ty si proste OG. Teba sme proste pozerali v minulom videu, takže nemám pocit, že by sa to odtedy možno zmenilo nejak extrémne, ale možno áno. Grizzly Airsoft, kámo. Musíme už niekedy dať tú jablonku. Alebo nejaký soft spolu. Grizzly, ozvi sa mi, ak to pozeráš, alebo ja sa ozvem tebe. Musíme niečo spolu dať. Každopádne takto ten gear vyzerá dosť dobre, trošku si to približím. Gear vyzerá akože fakt dobre. Máš nejakú custom pospraveného kalacha, ďalšia fotka a tu máme asi staršiu fotku. Povedal by som, že táto fotka je asi staršia ako tá prvá. Fajn to vyzerá. Majster Jodoch, tak tu máme niečo druhá svetová. Veľký shoutout chalanom, ktorí si robia proste geary, že z druhej svetovej, prvej svetovej proste, lebo stojí to extrémne peniaze, hlavne vyzerá to dobre, že má to dobrý vibe. Vy chalani sa vždycky zladíte aj zbraňou, aj gearom, aj vo všetkom sa zladíte do toho obdobia, je to proste banger. Ale čo sa teraz stalo, je to, že sme sa dostali na koniec videa. Budem rád, keď podporíš toto videjko lajkom, odberom, alebo komentárom, alebo zvončekom, alebo sdielaním. Je to úplne čisto na tebe. No a ako som už spomínal, tak sme prešli všetky fotky, ktoré sme na Discorde mali. Takže bež posielať fotky na Discord. Pošli kľudne aj to video teda. Máš tam Romku, myslím, že aj videá. Vidím sa, dúfam, s tebou aj na budúce. Zatiaľ. Peace out.